Ahojte všetci. Dnes vám porozprávam o tom, čo robím, nad čím premýšľam ešte predtým, ako vôbec idem niekam fotiť alebo natáčať nejaké zábery. Rozdelil som to do 3 častí. Prvá časť je vlastne nápad, myšlienka. Druhá časť je lokalita, miesto. A tretia časť je čas a svetlo. V prvej časti sa budem vám rozprávať o tom, ako je dôležité vlastne mať nápad. Pretože každý sme iný. Ja teda osobne nemám príliš v láske to, keď vyrazím len tak von a mám chuť niečo pekné si nafotiť, niekam ísť, ale vlastne nemám tú prvotnú myšlienku, nemám ten nápad, čo by som chcel odfotiť. A preto je pre mňa veľmi dobrou pomôckou to, že si napíšem nejaké nápady, buď sa motivujem nejakými fotografiami, alebo pozriem si niečo proste rôznymi spôsobmi, aké máme dostupné, sa môžeme nainšpirovať, teda ja sa väčšinou nainšpirujem z rôznych zdrojov, nie je to vždy rovnaké. A potom sa rozhodnem, čo by som v ten daný deň, alebo deň dopredu, alebo týždeň dopredu, závisí od toho, čo ten nápad teda obsahuje, či to je nejaké fotenie niečo zložitejšieho, že to zaberie niekoľko dní, nejaká cesta niekam, prespávanie a podobne. Ale bavme sa teraz o niečom takom prirodzenom, jednodňovom, že buď v to ráno, alebo večer pred tým dňom fotenia a natáčania si chcete vymyslieť nejakú stratégiu, nejaký plán a teda tú prvotnú myšlienku, že čo vlastne by ste chceli fotiť. Takže je dôležité vlastne alebo mať teda predstavu o tom, čo chcem fotiť. Pretože tých štýlov fotografovania je naozaj že veľa. Môžete fotiť krajinu, street fotografiu, architektúru, portrét človeka, portrét psíka, portrét mačky, portrét rôznych zvieratiek, portrét kvetov, stromov, portrét všetkého možného. Takže je na výber, z čoho vyberať. No a samozrejme potom sú aj také astrofotografie, nočná obloha, hviezdy a podobne. Tomu som sa ešte nevenoval, pretože to je taká špecifická sekcia, kde naozaj treba si naštudovať a rozumieť tomu, aby človek urobil aj ten postprodukčný proces je taký zložitejší. No, ale o tom som nechcel hovoriť. Vráťme sa teda k tomu nápadu a teda dôležité je, že teda z týchto štýlov si vybrať ktorý a potom vlastne definitívne môžeme pokračovať ďalej v rozhodovaní sa o tom, čo by sme chceli fotiť. Že napríklad idem fotiť architektúru, tak čo urobím? Vyrazím do najbližšieho mesta alebo na miesta, kde nejaká architektúra je. No a potom hľadám zaujímavé budovy, architektúry, proste uhly, okná, rímsy, proste čokoľvek, čo vám ponúka daná lokalita alebo daný objekt, ktorý chcete fotiť. Takže to už je subjektívne na každom z vás. Ja si vždy hľadám niečo zaujímavé, keď prídem k nejakej budove a sa mi páči aj farba, aj svetlo, aké je a všetky podmienky beriem do úvahy, tak potom si vyberám nejaký úhol alebo nejaký zaujímavý detail z tej budovy, že vlastne vyrežem si určitý malý kúsok z toho pohľadu na tú budovu alebo ju odfotím celú. Takže takýmto spôsobom postupujem pri tom výbere vlastne toho nápadu, že aký druh fotografie alebo aký štýl fotografovania. Viete, nápad a tá myšlienka prvotná je veľmi dôležitá preto, aby sme si ju dobre zvážili, premysleli a mali z toho radosť. Že nebolo by to fajn, keby ste si akože prvý nápad, čo vás nápadne, prvú fotku, čo niekde zbátate, alebo nejaký kúsok videa a hneď sa namotivujete na to, aby ste išli fotiť danú vec. Ale nie je to pre vás príliš nejaké zaujímavé skutočnosti a proste človek len nevie nič vymyslieť, tak sa hrnie potom do fotenia proste hocičoho. Takže je veľmi dobré si tak zvážiť, že keď napríklad začínate fotografovať a teraz ešte neviete svoje to zameranie, či budete portrétový fotograf, beauty fotograf, alebo budete fotiť proste len krajinu, alebo zvieratka, alebo malé detičky, alebo proste čokoľvek, tak vlastne
máte širší záber. Čiže skúšate fotografovať to. A dôležitá je tá prax, aby ste to skúšali a stále fotili. Čiže treba si tú prax nejakým spôsobom urobiť. Bez toho to proste nejde. Teória je úplne zbytočná, pokiaľ nemáte prax. Pretože u toho fotenia tá prax je veľmi dôležitá. No, takže týmto spôsobom vlastne by ste mali postupovať. Veľmi zvážiť ten nápad a zvážiť to, čo vás nejak ako priťahuje. Že vás priťahuje fotenie také rýchlejšie, alebo máte rád kľud, pohodu, že si niekde rozložíte statív, alebo fotíte z ruky, premýšľate, sedíte na mieste, pozeráte, prechádzate sa, hľadáte uhly, z rôznych strán sa pozeráte na daný objekt vašeho záujmu a hľadáte spôsob, akým zväčšinite tento svoj pohľad na danú vec, na daný objekt. Tak je veľmi dobré, keď človek je fakt akože v tomto taký pokojný, kľudný a nájde si najprv z tých množstva nápadov, čo vás ponapadajú a popíšete si na papier, napíšete do telefónu alebo si zapamätáte, aby ste si vybrali z toho niečo, čo vám je srdcu najbližšie, aby ste mali z toho radosť, aby potom ten výsledok pre tých ľudí, ktorým po prípade tie fotografie ukážete, mali z toho taký krásny pocit a dobrý zážitok, ako ste mali vy, keď ste to fotili alebo natáčali. Poďme si teraz pozrieť pár fotografií napríklad z architektúry.